Milí priatelia, v dnešných čítaniach rezonuje zvlášť veta: kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nech ma nasleduje. Kto chce ísť za mnou? Peter dohovára Ježišovi, že to sa ti nesmie, Pane, stať, keď začne Ježiš hovoriť o utrpení, o tom, že ho zavrhnú, zabijú, ale tretieho dňa vstane z mŕtvych. Tak ako si to nechce prijať, lebo on chce ako si napasovať Ježiša na svoj život. Podľa svojich predstav, hej, Ježiš bude vládcom a kráľom Izraela, on za apoštolmi bude mať nejaké ministerské kresielko a že bude im fajn. A tu zrazu Ježiš začne hovoriť o nejakom utrpení, bolesti, dokonca o smrti, tak mu začne dohovárať. A vtedy ho Ježiš počastuje naozaj tak tvrdo a povie: choď mi z cesty, Satan. Dokonca niektorí exegeti v prekladoch hovoria: choď za mňa, pokušiteľ, lebo nemá zmysel pre veci Božie, len pre ľudské. Čiže Ježiš chce ísť pred nami a máme my ísť za ním. Nie naopak. My by sme ho chceli naozaj tak ťahať za sebou všade tam, kde my sme si vysnívali, kde chceme my ísť, ale on chce ísť pred nami, pretože častokrát aj v živote zakusujeme, že keď ja idem prvý a Ježiša len tak akoby ťahám do tých svojich plánov a predsavzatí, tak zídem z cesty, ublížim si, narazím, všelikto mi ublíži, ale keď ide Ježiš predo mnou, tak on mi razí tú cestu. A s ním viem, že vždy idem po tej správnej ceste. Čiže kto chce ísť za mnou? Ísť teda za Ježišom. Druhá podmienka je zaprieť sám seba. Čiže zaprie to svoje ja. To, že nebude to podľa mojej vôle, ako som si to ja vysníval, ale ja to chcem obetovať. Chcem to prijať ako určitú obetu, ako ten kríž, ktorou je ďalšou, tou treťou podmienkou, zobrať kríž. Tak ako Mária, ako sme to včera oslavovali, sedem bolestnú, ona tiež musela prijať tú bolesť. A až potom Boh to premenil na Božiu milosť. Čiže zaprieť sám seba, to svoje predsavzatie, rozhodnutie, prijať to Božie, zobrať kríž a ísť za Ježišom. Lebo tá cesta s ním je vždy bezpečná. A ja všetkým prajem, a samozrejme aj sebe, aby sme si viackrát, možno aj počas tohto týždňa, pripomínali: kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, každý deň to svoje ego, vezme svoj kríž, príjme ho, a ide za Ježišom, lebo sa to oplatí.